Možno si kladiete otázku prečo, aj keď existuje toľko sľubov, kresťania ich často nevidia naplniť. Prečo to akoby viazne? Prečo je to také zložité? Prečo všetko toto? Toľko otázok, ktoré nám vrtajú hlavou. Človek sa pýta, či sme boli stvorení na to, aby sme žili v Édene, aby sme poznali bohatstvo a hojnosť, ktorú si pre nás Boh prial. Biblia predsa hovorí, prišiel som, aby ste mali život. A ako máme žiť tento život? No predsa v hojnosti. Ježiš prišiel s jedným cieľom, aby sme sa vrátili k tomu, čo Boh pre nás pôvodne chcel. Ste so mnou? Tak prečo sa nám to nedarí? Prečo je Éden stále mimo nášho dosahu? Prečo nežijeme v Édene? Stále ma počúvate? Myslím, že prvá otázka je, či učitelia a kazatelia naozaj odovzdávajú to, čo im Pán dal, to, čo nám Pán prikázal. Lebo keď sa riadime týmito pokynmi, prečo niektorí hovoria, veď ja som všetko dodržal? Ako ten chlap, čo za mnou prišiel. Povedal som mu, takto to funguje. A on na to, veď ja všetko dodržiavam. No aj tak. Práve preto hovorím, že treba rešpektovať všetko, čo Ježiš povedal. Nie si len vyberať to, čo nám vyhovuje. To, čo sa nám nepozdáva, jednoducho necháme tak. Áno, Ježiš povedal určité veci, ale nedá sa vyberať len to, čo sa nám páči. A práve to ľudia často robia. Vyberajú si z Božieho slova len to, čo im sedí. A takto to nefunguje. Prečo? Biblia hovorí, ten, čo povedal nezabiješ, povedal aj nebudeš klamať. Chápete, čo tým myslím? Nemôžeme si vyberať z Božieho slova. To je podľa mňa prvý dôvod. To je prvé vysvetlenie, na ktoré som prišiel. Druhé je, že sa možno Božie slovo nekáže správne. Pamätáte, ako sa Pavol jednej skupiny pýtal, počuli ste už o Duchu Svetom? A oni povedali, nie, o tom sme nikdy nepočuli.